myslíte o tom, že vás vlastne polícia čo si myslíte o tom, že polícia vás volá na výsluch kvôli vašim statusom na Facebooku? Myslím si, že to je prejav a neviem, jak to mám nazvať. Približuje sa to tomu, čo bolo pred rokom 89. Čiže držhuba krok. Máme tu slobodu prejavu. A v podstate ja si servítku pred ústa nedávam, hej, ale to neznamená, že keď sa vyjadrím negatívne na niečo, čo sa mi nepáči, že je to ako dôvod na to, aby ma niekto predvolal na políciu. A myslíte si, že niektoré z vašich statusov konkrétne boli také, že by napádali alebo navádzali na nejaký trestný čin, alebo to bola urážka na cti? Nemyslím si, že by navádzali na trestný čin. Neviem konkrétne, kvôli čomu som bol predvolaný, kvôli čomu ma volajú, ale hovorím konkrétne na nikoho, nič som nepovedal. Mohol som niečo napísať obšírne, v úvodzovkách, neviem, možno som ani nepísal nič, možno mi zobral kamarát z ruky telefón, niečo napísal, ja neviem. Musím tam ísť a zistiť, čo chcú odo mňa. Viete konkrétne statusy, ktoré mohli pohoršiť políciu? Určite to boli negatívne statusy na adresu firmy EEI. A myslím si, že nie som sám a nie som jediný, ktorý sa nestotožňuje s politikou, ktorá je vlastne daná v Košiciach, že súkromná firma vyberá výpalné od ľudí. A primátor túto firmu podporuje a robí všetko preto, aby táto firma mohla ďalej pokračovať vo výpalníctve. Čiže neviem, sám som zvedavý, čo budú odo mňa policajti chcieť, čo na mňa akože vyberú, ale nemyslím, že to zmení niečo v mojej slobode prejavu a v tom, čo poviem a ako sa vyjadrím. A niečo také konkrétne, čo ste tam písali, že práve kvôli čomu by vám mohli ísť? Ja každý deň je možné, že niečo negatívne napíšem, pretože sledujem aktivistov od pána Burdigu a majú moju plnú podporu, chodím aj na protesty. A samozrejme nemám ani jedno pozitívne slovíčko na túto zberbu, ktorá tu je. A aké podniknete teraz kroky? Budete mať právnika alebo... Neviem, pôjdem na políciu zistiť, že čo chcú a spýtať sa ich vlastne, že kvôli čomu ma predvolali. Neviem, uvidím. Ja, na čo si mám volať právnika, ako nič som nespravil. A predvolali vás tak, že vám dali nejaký akože konkrétny dôvod, alebo... Telefonicky. Nie, telefonicky.